chceme úspešne zavárať potraviny, musíme počas zavárania dodržať správny technologický postup. Častou chybou býva to, že ľudia nevedia odhadnúť správne množstvo látky, ktoré plnia do pohára. Medium, ktoré naplníte do pohára, zavárané, sa musí naplniť tak, aby zostalo minimálne 15 mm priestoru vzduchu medzi viečkom a tou hladinou. Potom je potrebné vedieť, ako správne zatiahnuť viečko. Tu je dôležité nepoužívať príliš veľkú silu na to, aby sme viečko nezdeformovali. To, aby viečko pevne tesnilo, zabezpečí niečo iné ako silné utiahnutie. Princíp spočíva v tom, že toto, ten zavárací pohár v podstate s tým médium, keď sa začne zavárať, tak objem vnútri sa zväčšuje a vzduch, ktorý je pod tým viečkom, sa snaží dostať von spod viečka. A ten prechádza, pomaly uniká. No a pri ochladzovaní vzniká opačný proces, kedy sa to médium vnútri spolu aj s tým vzduchom zmršťuje, tým pádom ako zmenšuje svoj objem. Ale vzduch už nedokáže nasať naspäť, ťahá celé viečko a tým pádom ho pritláča s tým svojim tesnením k ústiu pohára. Takýmto spôsobom dochádza k zatesneniu toho viečka a vieme to spozorovať aj tým, že sa nám ten vrch toho viečka prehne smerom dnu. Pri dodržaní týchto zásad bude viečko na zaváracom poháre správne tesniť a je veľký predpoklad, že jedlo bude zavarené kvalitne.